Je to moje rodné mesto, moje celé rodiny prakticky, je manželkyné, aj deti sa tu narodili, je vnúčence, takže myslím si, že je to moje, tak jak sa hovorí, že milované mesto a naozaj ja na Trnavu nedopustím, pretože žijem tu tých 60 rokov a som na to hrdý a pyšný. Aké sú to emócie, keď vychádzate z tých útrob, znie to silencio a je pár sekúnd do začiatku futbalu? Som rád, že som sa toho dožil. Poviem pravdu, pretože zažil som to ešte v tých začiatkoch, keď to vošlo do mody, keď teda sprevádzali tú trnavskú silnú éru, to silencio. Takže to znie aj pre moje mústvo, ktoré vedem v Trnave a stále to je tá emócia rovnaká. To znamená, že teším sa na ten zápas a nemôžem sa dočkať toho prvého výsledku.